Príjemný podvečer prajem, vážená pani poslankyňa, páni poslanci, milí hostia. V súlade s ustanovením paragrafu 13 písmeno A zákonu Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení otváram rokovanie Mestského zastupiteľstva. Z dnešného rokovania sú ospravedlení pán poslanec Grof, pán poslanec Gabura a pán poslanec Gajer sa k nám pridá o čosi neskôr. Program dnešného rokovania ste obdržali, preto otváram diskusiu k návrhu programu dnešného rokovania. Ak nie sú otázky ani doplňujúce návrhy, dávam hlasovať o predloženom návrhu dnešného rokovania. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, zahlasovalo 8 poslancov. Schválili sme program dnešného rokovania. Prejdeme k bodu 2, pracovné komisie. Bod 2.1, určenie zapisovateľa. Zapisovateľkou dnešného rokovania bude pani Michaela Studená. Bod 2.2, voľba overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice navrhujeme pani poslankyňu Ploščikovú a pána poslanca Horváta. Poprosím ďalšie návrhy. Ak nie sú ďalšie návrhy, dávam hlasovať o predloženom návrhu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 7 poslancov, zahlasovalo 7 poslancov. Prejdeme k bodu 2.3, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujeme pána poslanca Dočlomanského a pána poslanca Zelisku. Poprosím ďalšie návrhy. Ak nie sú ďalšie návrhy, dávam hlasovať o predloženom návrhu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 7 poslancov, zahlasovalo 7 poslancov. Prejdeme k bodu 3, interpelácie. V bode interpelácie má možnosť vystúpiť ako občan mesta Svätý Juraj, tak aj poslanec Mestského zastupiteľstva. Dĺžka príspevku by nemala presiahnuť 5 minút. V prípade, že by presiahla, môže požiadať vystupujúci o ďalších 5 minút Mestské zastupiteľstvo, ktoré hlasovaním rozhodne, či mu ho následne udelí. Ak sa nikto v bode interpelácie nehlasí do diskusie, uzatváram bod interpelácie a prejdeme do bodu 4, hlavný kontrolór mesta. Bod 4.1, správa o kontrole plnenia uznesení. Poprosím pána hlavného kontrolóra, pána Jana Poláka o správu. Správa o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva bola spracovaná k dátumu 16.9. Nakoľko má 15 strán, dovolím si prečítať záver. Kontrola bola zameraná na prijaté a platné uznesenia Mestského zastupiteľstva. Uznesenia, ktoré boli splnené pred predchádzajúcou kontrolou plnenia uznesení alebo strátili platnosť, prípadne účinnosť, nie sú súčasťou tejto správy.
Taktiež kontrolou bolo zistené, že mesto Svätý Jur plní svoju povinnosť v zmysle zákona a zverejňuje v zmysle paragrafu 5 písmeno B zákona číslo 211 z roku 2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám všetky zámery nakladania s majetkom mesta na oficiálnom webe mesta, ako aj na úradnej tabuli. Zmluvy sú naďalej zverejňované podľa novely zákona číslo 211 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám na štátnom webe crz.gov.sk. Ďakujem pánu hlavnému kontrolorovi a otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolora o kontrole plnenia uznesení. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 4.2. Hlavný kontrolor, správy z vykonaných kontrol. Opäť poprosím pána hlavného kontrolora. Od posledného zastupiteľstva v zmysle zákona predkladám správy z kontrol. Od posledného zastupiteľstva bolo vykonaných 5 správ z kontrol, a to finančných dokumentov za maj 2025, za jún 2025 a za júl 2025. Taktiež bola spracovaná správa z kontroly na základe požiadavky mestského zastupiteľstva doplneného plánu kontrolnej činnosti a bola kontrola vykonaná na poskytnuté finančné prostriedky pre ŠK Svätý Jur a taktiež bola vykonaná správa z kontroly k stavu účtov k 30.6.2025. Ďakujem pánu hlavnému kontrolorovi a otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správy z vykonaných kontrol hlavného kontrolora. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 5.1. Všeobecné záväzné nariadenia. Mesto Svätý Jur predkladá úpravu všeobecne záväzného nariadenia o poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Svätý Jur. V zásade ide o technickú úpravu, pretože z dôvodu zmeny zákona meníme pojem pozemné stavby na budovy a tiež predkladáme návrh na zvýšenie úľavy z 50 na 100% občanov, študentov, ktorí počas školského roku študujú a sú ubytovaní na internete. Je to taká ľahká byrokratická záťaž, pretože študent musí prísť, dokladovať, že býva na internete a následne mu poskytneme 100% zľavu z poplatku. Doteraz to bola zľava 50%, ale spôsobovalo to príliš veľký byrokratický zásah a aj administratívnu náročnosť v našom systéme, takže sme sa rozhodli, nakoľko dopadne do 10 ľudí tento poplatok, respektíve tú zľavu navrhnúť, urobiť 100%. Ešte podotýkam, že v minulosti sme to mali aj nastavené na 100% a potom sme robili úpravu na 50%, ale keďže nie je to nejak populárne využívaný spôsob zľavy, navrhujeme opätovne vrátiť sa k 100%. Všeobecné záväzné nariadenie bolo prerokované po všetkých komisiách a všetky komisie ho odporúčajú schváliť.
Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2025 o poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Svätý Juraj. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 7 poslancov, za hlasovalo 7 poslancov, prítomných, zdalo sa mi, že prítomných bolo 8, za hlasovalo 7 a 1 nehlasoval. Prejdeme k bodu 5.2. Všeobecné záväzné nariadenie o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. Mesto Svätý Juraj pripravilo úpravu všeobecne záväzného nariadenia o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. V úprave sme sa dotkli hlavne cien, ktoré sa vyrubujú ako záber verejného priestranstva za kultúrne podujatia, konkrétne Svätojurské hody, kde sme pristúpili k zvýšeniu poplatku, nakoľko ešte stále nedosahujeme ani zďaleka poplatky, ktoré vyrubujú okolité samosprávy. Zároveň nám aj konkrétne na Svätojurských hodoch rastú náklady. Tento rok sa nám však podarilo hody ekonomicky udržať v rovnováhe, čiže ani sme neprerobili a zarobili sme možno 100 eur, čiže to je ekonomicky veľmi dobré. Zároveň navrhujeme zvýšiť aj záber verejného priestranstva za terasy na námestí, kde aj osobne si myslím, že je to ako bola symbolická taxa, tak je to aj ostáva symbolický poplatok, kde vlastne z 4 eur na sezónu terasu zvyšujeme na 6 eur a z 8 eur na 12 eur, keď si to správne pamätám. Práve tento poplatok bol predmetom diskusí ako vo finančnej komisii, rovnako aj v komisii pre sociálnych vecí a rodiny, kultúrnej, vinohradníckej. Čiže tento poplatok finančná komisia navrhla znížiť zo 4 na 5 a z 8 na 10. Stále treba však povedať ako argumentáciu, prečo aj Mestská rada sa stotožnila s návrhom predkladateľa a odporúčila poplatky ponechať, že sa jedná o poplatok za rok, nie za mesiac, za meter a rok, čiže tam sa pri tých terasách bavíme v rozdiele 2 eur, alebo 4 a 2, alebo 2 a 1 eura, čiže bavíme sa o veľmi symbolickom rozdiele. My ako mesto, respektíve ja ako predkladateľ, sme teda predložili na schválenie návrh Mestskej rady, čiže v pôvodnom znení. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2025 o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 5.3. Všeobecné záväzné nariadenia a zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Svätý Juraj. Najskôr by som chcel poďakovať pani poslankyni Boščíkovej, ktorá nám kompletne vypracovala, spracovala a aj následne sme spoločne
upravili zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami na pomery mesta Svätý Jur, takže najskôr ďakujem. Zároveň zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Svätý Jur sme nemali dlhodobo inovované, preto nám aj padlo veľmi vhod, že sme to takto dokázali, respektíve pani poslankyňa dokázala vytvoriť. Počas rokovania o zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami Finančná komisia odporúčila jednotlivé limity zvýšiť, a to z článku 10 odstavec 1 bod A z 3 000 na 5 000 eur a v článku 10 odstavec 1 písmeno B z 5 000 eur na 10 000 eur. Pre všeobecnú informáciu jedná sa o zmeny rozpočtu, čiže v zásade sú to technické veci, ktoré umožňujú operatívnejšie konať mne ako primátorovi mesta a zároveň aj ekonomickému oddeleniu. Mne ako primátorovi mesta neprináleží vytvárať novú položku, čo je veľmi dôležité, čiže nemôžem mimo schváleného rozpočtu nejakým spôsobom narábať s finančnými prostriedkami, čo sa mimochodom za 11 rokov vlastne ani nestalo. Takže toľko vlastne veľmi stručne. Pôvodné zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta sme v predošlom bode v rámci všeobecne záväzného nariadenia zrušili. Čiže aktuálne sme v takom váku minútovom, keď nemáme schválené zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Dvoščíková. Som chcela len vysvetliť, že tam vlastne sa naozaj jedná len upresnenie istých postupov v zmysle zákona rozpočtových pravidiel, či už verejnej správy alebo územnej správy, a hlavne sa tam precizuje, čo mnohí niekedy zváhajú, ako sa postupuje pri finančných prostriedkoch, ktoré sú účelovo určené. Čiže tu už v tých zásadách je jasne stanovené, že ak mesto získa účelovo určené finančné prostriedky, tak o nich mesto samostatne aplikuje ich do rozpočtu a poslanci sú len informatívne o tom následne informovaní. Čiže nemôže sa stať, doteraz sa mohlo teoreticky stať, že mesto dostalo peniaze, muselo ich minúť a nemalo ich v rozpočte zapracované a čakalo sa teraz na uznesenie mestského zastupiteľstva. Čiže tomu sa bude predvídať a je tam len presne definované, že presne takýto istý postup je aj pri školnom, potom výbere zástrávneho a obdobne. To, čo navrhla finančná komisia, ja som to ústne tam dala na finančnej komisii z titulu toho, že v návrhu som dala sumu 3 000 podľa súčasných zásad, ale už naozaj tá doba je kde si inde, takže odporúčam prijať to, čo navrhla vlastne finančná komisia, že 5 000 pri bežných prostriedkoch a 10 000 pri kapitálových prostriedkoch. A uvoľnia sa tým naozaj lepšie ruky pre prácu mestského úradu. Ďakujem. Ak nie sú ďalšie otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Svätý Jur. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec nehlasoval. Prejdeme k bodu 6, rozpočet, bod 6.1, zmena kapitálového rozpočtu, projektová dokumentácia Parkovací dom Krajinska. Mesto Svätý Jur v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní vykonalo obstaranie dodávateľa projektovej dokumentácie na budúci prestupný dopravný terminál na Krajinskej ulici. Mňa osobne tá suma nemilo prekvapila, to bola ešte najnižšia, pretože suma z DPH vyšla za projektovú dokumentáciu niekde na úrovni 91 000 eur. V každom prípade to, čo je na celej tejto situácii ešte celkom fajn, že je to plne uznateľný oprávnený výdavok už predschváleného
nenávratného finančného príspevku na celkovú realizáciu parkovacieho terminálu Krajinska, kde už mimochodom, ako ucelenú informáciu môžem povedať, že máme už uzavreté verejné obstarávanie na dodávateľa stavby, kde z pôvodnej plánovanej ceny PHZ-ky, plánovaná hodnota zákazky 1 945 845,79 €. Mesto vysúťažilo dodávateľa v celkovej výške 1 589 084,30 €. Čiže spolu so všetkými oprávnenými výdavkami spĺňame predschválený limit na realizáciu stavby, vrátane projektovej dokumentácie, zároveň stavebného dozoru, autorského dozoru a aj projektového manažmentu pri nulovom spolufinancovaní. Čiže ak by nám všetko dobre dopadlo, tak by sme dokázali postaviť za tohto nastavenia ako dnešnému dňu prestupný dopravný terminál plne z nenávratného finančného príspevku. Aktuálne sme v odkladacej podmienke pred podpisom zmluvy, kde nám teraz vykoná úrad pre verejné obstarávanie alebo riadiaci orgán kontrolu verejného obstarávania a následne by sme mali pristúpiť k podpisu zmluvy a začať stavať. Čiže ak by všetko išlo dobre, zrejme do zimy by sme už so stavbou neišli, čiže predpokladám, že niekedy v marci by sa mohol reálne začať prestupný dopravný terminál na Krajinskej stavať. K tomu, aby sme mohli postupovať aj v rámci zákona, čo sa týka rozpočtu, navrhujeme upraviť kapitálový rozpočet v položke projektová dokumentácia parkovací dom Krajinska o 70 000 €, tak aby bolo plnohodnotne táto projektová dokumentácia krytá aj v našom rozpočte. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženej tabuľky. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 6.2. Zmena kapitálového rozpočtu, rekonštrukcia vežičiek, spolufinancovanie. Mesto Svätý Jur získalo dotáciu na rekonštrukciu vežičiek z úradu vlády, 2 vežičiek nachádzajúcich sa, jedna na Hergotovej ulici, druhá na Pezinskej ulici. Sú to posledné 2 vežičky z 3, ktoré nie sú ešte zrekonštruované. Mesto vykonalo verejné obstarávanie formou prieskumu trhu, kde z pôvodnej predbežnej hodnoty zákazky vo výške 70 000 € sme docielili alebo vysúťažili sumu 54 000 € z DPH. Stavba začala realizáciu a pri prvom kontrolnom dni sa zástupca Krajského pamiatkového úradu ohradil používaniu na historických objektoch používaniu vápeno-cementových omietok, kde nariadil používať vápenné omietky. To v zásade odsúhlasil samozrejme aj projektant a z toho vyplynulo pre mňa veľmi prekvapujúca skutočnosť, že vápenná omietka je minimálne 3-krát drahšia ako vápeno-cementová omietka. Dlhšie sa na ňu čaká a to spôsobilo navýšenie sumy, už teraz celkom presne vieme, z 54 000 € na 62 000 €. Tým, že to realizuje dodávateľ zo Svätého Jura a chcel dať ako keby pridanú hodnotu toho všetkého, odpočítal ešte z celého projektu pri následnej fakturácii, teda odpočítal riešenie, čiže tým ako keby nám ušetril ešte ďalších možno 3 000 €. To bol ako keby jeho taký prínos do tohto projektu. V každom prípade, ak by pri realizácii sme mali dodávateľa za 67 000 €, tam by sa tá istá chyba vyskytla, čiže tam by to bolo opätovne rovnaké navýšenie. Čiže odporúčame zmenu rozpočtu schváliť v nádeji, že všetko dobre dopadne a budeme mať teda 3 vežičky zrekonštruované kompletne.
Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženej tabulky. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Ja ešte pripomeniem pre tých, ktorí nás sledujú cez platformu YouTube, že všetky materiály sú kompletne elektronicky zverejnené na stránke mesta v elektronickej pozvánke, čiže tam si vedia presne dohľadať ako dôvodovú správu, tak aj kompletný materiál. Prejdeme k bodu 6.3. Zmena kapitálového rozpočtu, zametacie vozidlo pre technický úsek. Zametacie vozidlo pre technický úsek je už obstarané, je zúčtované, čakáme na refundáciu platby, na to už bola podaná žiadosť o zúčtovanie projektu na pôdohospodárskú platobnú agentúru a navrhujeme zmenu rozpočtu, ktorá sa ale týka iba technického rázu, nie finančného, a to, že v technickom preukaze je zapísaný táto komunálna technika ako špeciálny traktor, čo v ekonomickom ponímaní znamená inú položku. Čiže jedná sa iba o čisto technickú vec. Zametacie vozidlo je dnes pristavené pred mestským úradom, čiže mali ste možnosť ho vidieť. Už ho aj využívame, má ho pridelený jeden pracovník technického úseku, čiže svetlo sme už ku dnešnému dňu dvakrát kompletne pozamkali. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 6.4. Zmena kapitálového rozpočtu výkup pozemkov Malokarpatská. Rovnaký bod budeme mať aj v nakladaní s majetkom mesta. Ide o to, že mesto Svätý Jur požiadalo všetkých majiteľov pozemkov, ktorí susedia s potokom na Malokarpatskej ulici a zároveň je na nich chodník alebo sú prilehlé pozemky a budú nutné ich použiť v budúcnosti pri rekonštrukcii ako potoka, tak aj stavby budúceho vodovodu, kanalizácie a aj následne komunikácie. Zatiaľ máme celkom fajn spätnú väzbu, odpoveď, čiže nestretli sme sa zatiaľ s ani jedným majiteľom, ktorý by a priori bol proti odkúpeniu, respektíve odpredaniu tohto pozemku. Mesto Svätý Jur, možno to poviem už teraz celkový materiál, a potom to iba zhrním v tom ďalšom bode. Mesto Svätý Jur sa v žiadosti o odkúpenie zaviazalo, že do 5 rokov vybuduje v tejto lokalite ako kanalizáciu, tak aj rozšíri verejný vodovod. Je to také veľmi zaujímavé, že 7 km od Bratislavy a existuje v meste časť, kde nie je verejný vodovod, čiže v tejto časti nie je verejný vodovod. My už aktuálne z položky projektovú dokumentáciu ako rozšírenie kanalizácie, tak aj vodovodu máme objednanú, čiže nám už bude čoskoro aj doručená, začneme inžiniering a k tomu, aby to môžeme následne zrealizovať, budú potrebné v zásade dve veci, a to začiatok rekonštrukcie celého potoka a majetkové vysporiadanie. V kapitálovom rozpočte máme v položke na vysporiadanie Malokarpatskej ulice 10 000 eur, keďže znalecký posudok na tieto pozemky bol 18 eur na meter štvorcový. Mesto sa rozhodlo ponúknuť majiteľom 20 eur, aby sa vyhlo
celkovému náročnému procesu vyvlastňovania a pri výmere do 1000 m2 by to nemalo prekročiť sumu 20 000 eur celé vysporiadanie. Ja odporúčam tento bod rozhodne schváliť, pretože je to časť mesta a komunikácia, o ktorej sa hovorí možno už desiatky rokov a ešte sa tam nepodarilo nejako pohnúť, čiže teraz ako keby blíklo svetlo na konci tunela. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženej tabulky. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 6.5. Zmena kapitálového rozpočtu zariadenie školskej jedálne. Školské jedálne sa nám stala veľmi neočakávaná vec, teda možno aj bola očakávaná, ale zasiahla nás práve teraz, pretože šporák, ktorý sme obstarali v roku 2004, konkrétne jeden zo 4 horákov zlyhal, ľudovo povedané odišiel, a keďže už na tieto zariadenia nie sú náhradné súčiastky, nie je možné tento šporák opraviť. My sme boli aj s pánom viceprimátorom v kuchyni na takej osobnej návšteve, kde sme zhodnotili aj stav ostatných technických zariadení, ktoré sa používajú pri varení, a vyplynulo z toho, že bude zrejme nutné v krátkej dobe rozmýšľať aj na zakúpení nového konvektomatu. Ako som spomínal, sporák bol z roku 2004, konvektomat je z roku 2011. Využíva sa, tento konvektomat je normovaný na 350 jedál, využíva sa aktuálne na 750 jedál. Konvektomat ešte máme v stave cenovej ponuky na opravu motora, pretože tam zlyháva motor. Tá cenová ponuka je na úrovni 750 eur plus práca, plus daň z pridanej hodnoty. Takže vyskúšame ešte konvektomat najskôr opraviť v nádeji, že ešte nejaký rok vydrží. Ak by v rozobrate prišlo k tomu, že nebude to mať zmysel opravovať, nutne budeme musieť zakúpiť ďalší konvektomat, pretože kuchyňa je teraz viac menej paralizovaná. Už aktuálne menila jedálniček tak, aby dokázala váriť. Čiže navrhujeme zmenu rozpočtu vo výške 30 000 eur a tak, ako sme sa rozprávali aj na Mestskej rade, v prípade, že by sme išli zakupovať aj konvektomat, budeme vás o tom mailom informovať a aj vám pošleme prieskum trhu. Konvektomat sme mali nacenený niekde okolo 21 000. Čiže sporák bol nacenený na 4100 eur. Ten nutne musíme kúpiť proste, bez sporáku. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Boščíková. No, už teraz po mojej práci skúsenostiach súčasných pri zariadení školskej jedálne, či sa mesto nezamyslí nad tým, aby sa zakúpil konvektomat plynový. Lebo v školskej jedálni je stále problém s elektrickou energiou a tam to vyhadzuje non-stop. A pritom na počítavaní počtu jedál, teda stúpaní počtu jedál a náročnosti varenia, že potom možno zvažovať a posúdiť samozrejme nejakým odborníkom, plynárom, že či by radšej nebolo vhodné tam doplniť nejaký plynový konvektomat, aby neboli problémy s ostatnými spotrebičmi. Inak som za materiál. Ďakujem. My skôr rozmýšľame do budúcna tak, že by sme chceli postaviť v horizonte možno 3-4 rokov úplne novú, ako keby centrálnu kuchyňu, ktorá by už ale nebola v areáli základnej školy, ale bola by s najväčšou pravdepodobnosťou, alebo aspoň tak rozmýšľame aktuálne, tuto v zadnej časti, kde sú teraz aktuálne dielne alebo sklady, to lepšie nazvať. A odtiaľ by sme zasobovali ako základnú školu, tak aj materské škôlky. Čiže z kuchyni v
základnej škole by sa stala v zásade výdajne správy. A k tomu áno, posúdime to, len teraz aj rozmýšľame v horizonte budúcnosti, či plyn je úplne energia budúcnosti. A na škole máme zase už 20 kW fotovoltaických článkov, čiže tam elektriku si celkom fajn vieme optimalizovať. Čiže áno, určite posúdime aj možnosť plynu. Ďakujem. Ak nie sú už žiadne ďalšie otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženej tabuľky. Pardon, prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 6.6. Zmena bežného rozpočtu do financovania materských škôl 2025. Tým, že materské škôlky prešli financovaním pod štát a štát nám vypočítal, že naše materské škôlky by mali stať 712 698 eur, len pre porovnanie minulý rok stáli okolo 1 000 000, museli sme prijať optimalizačné opatrenia, kde sme úsporami klesli na sumu niekde okolo 880 do 900 000 eur. Tieto opatrenia stále prebiehajú, čiže ako keby významne šetríme, ale stále to nie je úplne dostatočné a prístupy k znižovaniu platov v tejto dobe neplánujeme, pretože malo by to zrejme za následok odchod našich pani učiteľiek a vôbec pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Preto z iných položiek, z ktorých máme aktuálne čerpanie veľmi dobré, navrhujeme rozpočet materských škôl dofinancovať. Je to pomerne obsiahla tabuľka, kde vlastne schválením tejto zmeny prichádza k tomu, že materské škôlky budú vyfinancované v zásade veľmi podobne s úsporou tých spomínaných 100 000 eur ako minulý rok. Čiže bez dopadu na pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu na rok 2025 presne podľa predloženej tabuľky. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec nehlasoval. Prejdeme k bodu 7.1. Nakladanie s majetkom mesta. Zámer nakladania s majetkom mesta. Odpredaj pozemkov lokalita pri zjazde D4 Vajnory, katastrálne územie Svätý Jur. Mesto Svätý Jur ako keby završilo celý proces hodnotenia pozemku vo výmere 101 000 m², kde sme najskôr celkom rozsiahlým procesom zmiena doplnkov územného plánu tento pozemok zhodnotili. Aktuálne je pozemok s funkčným využitím občianska vybavenosť areálového typu a tým, že tento pozemok je síce súčasťou mesta Svätý Jur, katastrálneho územia, nachádza sa pri výjazde z Vajnor smerom na Čiernu Vodu, pohľadovo na pravej strane. Mesto Svätý Jur navrhuje tento pozemok odpredať a zároveň, ak by všetko dobre išlo, získané financie použiť ako na stavbu budúceho kultúrneho strediska, tak aj na pokračovanie investícií v rekonštrukcii a rozvoji infraštruktúry.
Je to ešte asi najdôležitejšia súčasť celého toho procesu, pretože mesto Svätý Jur navrhuje vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž s navrhovanou cenou, ktorú určil znalec na základe znaleckého posudku číslo 71 z roku 2024. V každom prípade nie je úplne isté, či nájdeme kupcu na taký veľký pozemok, čiže týmto krokom to ešte nie je pozemok, alebo automaticky nie je jasné, či a koľko vlastne za ten pozemok dostaneme. Tak ako som spomínal, aj na všetkých komisiách, aj na Mestskej rade, pri vyhodnotení súťaži bude zriadená komisia, ako obvykle, aby som bol rád, keď bola primárna z poslancov Mestského zastupiteľstva, a zároveň celý proces završíme aj ak by dopadol pozitívne, aj schválením Mestským zastupiteľstvom. Tiež si v súťaži vyhradíme podmienku zrušiť súťaž bez určenia víťaza. Cenu, ktorú navrhujeme, vzýšla zo znaleckého posudku. Cena zo znaleckého posudku bola 90,47 eur za meter štvorcový. Navrhujeme tú cenu zaokrúhliť smerom hore na 91 eur. Samozrejme, že sa vôbec nebránime dať aj vyššiu cenu a treba však veľmi citlivo tú vyvolávacú cenu alebo najnižšiu možnú ponuku zhodnotiť, aby sme tým neeliminovali potenciálnych záujemcov. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Dvoščíková. Ja, že je to naozaj posledný reálny pozemok, ktorý je naozaj v rozlohe až 102 135 metrov štvorcových, čo za minimálnu tú kúpnu cenu 91 eur za meter štvorcový znamená 9 294 285 eur. Čiže to je naozaj značná suma finančných prostriedkov, ktoré by sme teda minimálne mali od toho očakávať. Ale už ďalšiu možnosť ako mesto nebude mať, čiže aby sa naozaj daná ponuka, keď sa to schváli, zverejnila minimálne v 2 väčších denníkoch a viackrát opakovane a minimálne 3-krát aspoň nejaký piatok, aby to ľudia videli cez víkend. Aby to bolo aspoň v Hospodárskych novinách, v Pravde, prípadne ešte nejakom inom takom známejším denníku. A viackrát zase. A ďalej do uznesenia naozaj poprosím doplniť, že si vyhradzujeme právo zrušiť súťaž bez určenia víťaza. Ďakujem. My samozrejme oslovíme všetkých potenciálnych záujemcov, minimálne tu z Bratislavy, ale aj z celého Slovenska priamo, že sme takú súťaž vyhlasili, lebo není úplne veľa firiem, ktoré vedia možno do mesiaca alebo 2 mesiacov, to si už potom interne dohodneme ako dĺžku dáme na predkladanie ponúk, kúpiť taký pozemok. Čiže s tým sa kľudne môžeme aj stotožniť, že to aj do uznesenia doplním ako podmienku. Pán poslanec Horváth. Ďakujem pekne. Ja aj vzhľadom na to, čo povedala Mariana, aj vzhľadom na to, že to je naozaj z môjho pohľadu veľmi lukratívny pozemok, určite navrhujem, aby sa hlasovalo o mojom pozmeňujúcom návrhu a to znamená dať minimálnu výšku kúpnej ceny 105 eur, aby sme to aspoň vyskúšali. Nás čas až tak netlačí, my to nemusíme predať ešte tento rok, ani začiatkom budúceho roku, ešte finančné prostriedky sú. A keďže je to tak zásadne veľký a obrovský pozemok, myslím, že by sme mohli vyskúšať dať tú cenu vyššie, ako je znalecký posudok. Takže môj návrh je minimálna výška kúpnej ceny 105 eur na meter štvorcový. Ďakujem. Ja myslím, že o tom nemusíme ani hlasovať, lebo ako predkladateľ sa s tým kľudne stotožním, čiže kľudne môžeme tú vyvolávacú cenu v tom uznesení upraviť na 105 eur za meter štvorcový. Ak je s tým všeobecný súhlas, nemyslím si, že niekto sedí v tejto miestnosti, kto by chcel dostať menej peňazí, ako by mohol dostať. Čiže otázka, že či ešte vyšší návrh. Je diskusia, ale ja len na margo toho, aby sme vedeli, že na Triblavene sa podobný pozemok predal 3 roky dozadu za 65 eur a rok dozadu za 75 eur. Ale to je vždy
ponuka dopyt. Čiže uvidíme, ako si spomenul. V zásade my to teraz prvýkrát vyskúšame a uvidíme. Teda, ak to bude samozrejme schválené. Pán poslanec Zachberger. Ďakujem pekne. Ja len by som taký krátky postreh z našej komisie Vinohradníckej. Komisia v podstate neodporúča v tomto čase predať tohto pozemku a padol tam také návrh, že v prípade, ak sa to takto predaj uskutočnil, aby mesto sa pokusilo obstarať nejaký iný pozemok. Samozrejme bude menší, rozumieme tomu, že peniaze potrebujeme na zabezpečenie veci, ktoré sme tu dneska hovorili, ale rovnako by sme mohli sa pokúsiť kúpiť nejaký iný pozemok, ktorý by sme vedeli v budúcnosti zhodnotiť. Toľko to je taký podnet z našej komisie. Ďakujem. Ďakujem. Ja len ako keby počiarov, medzičasom nás oslovila spoločnosť Bila, ktorý si vyhliadla podobný pozemok, kde som samozrejme ich ponuku naprvu odmietol a povedal som im, že my ten pozemok najskôr zhodnotíme a potom kľudne môžu prísť. Oni aj tak na ten pozemok už urobili štúdiu, aj keď som ich upozornil, že keď by všetko išlo ideálne, tak by museli ísť verejnou obchodnou súťažou, a to sa jedná práve pozemok na druhej strane, keď vychádzate z chorvátskeho grobu. Tam sa všeobecne predpokladá, že bude pomerne veľká zastavba, ktorá je v územnom pláne v chorvátskom grobe schválená na Čiernej Vode, čiže tam aj spoločnosť Bila v horizonte 5 rokov si už takto oslovuje a snaží sa kúpiť pozemky. Čiže potenciál aj vlastníctvo pozemkov máme a určite, ak Vinohradnícka komisia príde s nejakým zaujímavým pozemkom, mestské zastupiteľstvo rozhodne, či áno alebo nie. Ja v zásade však ma poznáte, neblokujem takéto veci. Pani poslankyňa Boščíková. Ja som už len zabudla jednu myšlienku, ktorú sme potom dali aj na finančnej komisii, že mesto by sa už mohlo zamyslieť nad tým, že naozaj nám pomaly dochádzajú finančné prostriedky na ďalšie rozvoj kapitálové výdavky, aby sme zaviedli poplatok za rozvoj. Áno, to finančná komisia odsúhlasila. Ja môžem kľudne s čistým svedomím povedať, že všeobecné záväzné nariadenie je už pripravené, bude prerokované v komisiách, čiže tam v tomto nejaký zásadný problém nevidím. Na marku finančných prostriedkov práve pred zastupiteľstvom s pánom poslancom Horvátom sme to tak rýchlo prebrali. Aktuálne po dnešnému dňu máme spolu s bežnými aj kapitálovými výdavkami k dispozícii 2 379 000, čo sme pozerali na repo, čiže nie 2,5 milióna. So všetkými aj povedzme školnými a podobne účelovými viazanými prostriedkami, ktoré sú na inom ako bežnom účte. Čiže to môžem v podstate veľmi jednoducho aj zhrnúť, že Babkové divadlo nás z našich zdrojov bude stať vo finále niekde okolo 1,2 milióna a ak zrealizujeme krídlo Mestského úradu, krídlo B Mestského úradu, ktoré teraz súťažíme, to by nás malo stať niekde na úrovni 800 000. Čiže my pri stavbe parkoviska napríklad Olšavské, ktoré teraz stávame a z výkaz výmerov okolo 300 000 sme sa dostali, myslím, že na 180 000. Sme v podstate pri týchto väčších investíciách už na hrane. Inak povedané, úplne jednoducho ulicu Pelcanov by sme si budúci rok už nemohli dovoliť z našich zdrojov a externé zdroje na miestne komunikácie zatiaľ výzvy nevychádzajú. A nemyslím si, že v budúcnosti budú, lebo potom by sa ľudovo povedané zaprašilo na celom Slovensku. Pán poslanec Horvát. Len na doplnenie k tomu stanovisku Vinohradníckej komisie. Vy ste teda ako nesúhlasili s odpredajom toho pozemku a priori? Čiže nesúhlasíte s odpredajom? Lebo ja som to pochopil tak, že s tým by vzhľadom na okolnosti, ktoré sme si tu hovorili, to znamená, že by sme nemali asi na vyfinancovanie kultúrneho domu, tak my nemáme asi moc iných možností, ako získať tie finančné prostriedky z toho odpredaja. Lebo to, čo tam hovoríte potom v tom druhom bode, že kúpiť nejaký pozemok, áno, to dáva logiku, ale to by sa dalo nad tým rozmýšľať až po tom, čo predáme toto, vymyslím za 10 miliónov, tak vyčleniť nejakú časť a potom z toho kúpiť pozemok, ale nerátal som s tým, že vy ste to úplne odmietli. Ten predaj ako taký. Ja žijem, prepáč, preto ešte doplním.
Ja som to v podstate aj na začiatku povedal, ale celý ten proces, ktorý trval 3 roky určite, po mojom chodení, po hociakých úradoch a všetkých možných stanoviskách, je v podstate završený, ale už tá filozofia na začiatku, že sme do toho išli, bola taká, že raz to bude pozemok, ktorý nám vyfinancuje ďalšiu obnovu mesta, čiže tam ja nespochybňujem akože stanovisko Vinohradníckej komisie, ale v zásade my ako keby robíme posledný krok na ceste a tak ako aj pán poslanec Horváth povedal, je iba relatívne, že či je už ten správny čas, ale my už teraz vieme, že niekedy v apríli, v máji už bude ten čas taký, že buď významne zastavíme naše investície a budeme naozaj, teraz to poviem tak jednoducho, opravovať ulic Svieti, alebo ešte budeme vedieť si dovoliť aj ďalšie investície. Odhliadnúť od toho, že ten terminál bude veľká stavba a keď všetko dobre pôjde, tak ten bude mať dopad 0, že to bude akože super, ale už si nebudeme vedieť povedzme ulicu Alexandra. Tým, že tento rok ešte nám dobieha, zajtra budeme mať v finále ulice pri štadióne, čiže tam budeme zajtra vedieť, bude už zavreté verejné obstarávanie, koľko bude stať celá ulica pri štadióne. Čiže my sa dostaneme do takého stavu, že tak budeme musieť ako keby pribrzdiť trošku tie investície, že nebude to úplne katastrofický scenár, ale keď môžeme, tak... Čiže toto je ako keby posledný krok celého toho procesu. Prepáčte. Áno, ja zároveň ďakujem za toto vysvetlenie, pretože práve v tomto duchu sa nesla tá debata, že v tomto čase, ako keby, že neodpredávať ho možno tak rýchlo, že možno skôr počkať, keď budeme lepšia príležitosť dať väčším zhodnotením. A teda, áno, vo výsledku by bol pribrzdenie toho možno rozvoja. Toho sme si samozrejme vedomí. A ďalšia vec je to stanovisko komisie, ktorá má odporúčací charakter. Hlasovanie nebolo nejednoznačné, materiálom ho vidno. Čiže naozaj prebiehala k tomu dosť náročná diskusia. Takže, ale naozaj pekne to teraz pán primátor prednesol. Takže takto to treba chápať, že komisia skôr z takého princípu opatrnosti alebo možno vyčkať na lepšiu dobu na ten odpredaj, návrhuje. Čiže nie je a priori úplne proti, komisia ako taká, to možno 2 členové sú úplne proti, že teraz, ale bolo môj úlohou to tu predniesť. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Takže dáme hlasovať o pozmeňujúcom. Pardon, ešte sme stále v diskusii, tak ak má niekto záujem ešte vystúpiť, nech sa páči. Ak nie, dáme hlasovať najskôr o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Horváta, a to zvýšiť najnižšiu možnú cenu alebo vyvolávaciu cenu z 91 eur stanovených znaleckým posudkom na sumu 105 eur. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, zahlasovalo 8 poslancov. Pozmeňujúci návrh bol prijatý. Ak už nie sú žiadne ďalšie otázky, uzatváram diskusiu a prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta, a to vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na odpredaj pozemkov parcelné číslo KNC 6395/2 o výmere 525 m2, KNC 6395/10 o výmere 68 m2, evidované na liste vlastníctva 1968, katastrálne územie Svätý Jur, KNC 7601/2 o výmere 101 477 m2, KNC 7602/12 o výmere 65 m2, evidované na liste vlastníctva 8512, katastrálne územie Svätý Jur, za nasledovných podmienok. Predmet obchodnej verejnej súťaže KNC 6395/2, 6395/10, list vlastníctva 1968, KNC 7601/2,
7602/12, list vlastníctva 8512, vedené okresným úradom Pezino, katastrálny odbor v podiele 1:1, katastrálne územie Svätý Jur, a to minimálna výška kúpnej ceny 105 eur/m², výsledok OVS, uzatvorenie kúpnej zmluvy, víťaza súťaže obchodnej verejnej, víťaza súťaže vyhodnotí komisia zriadená primátorom mesta Svätý Jur, kritérium hodnotenia ponúkaná výška kúpnej ceny 100%, vyhradzuje sa právo na zrušenie súťaže bez vyhodnotenia. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec sa zdržal. Prejdeme k bodu 7.2. Nakladanie s majetkom mesta Svätý Jur. Zámer nakladania s majetkom mesta, premena pozemku pán Čižík. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť od pána Čižíka, ktorý sa stal majiteľom výstavby na záhrade, ktorá sa nachádza za lokalitou Kačačnice smerom na Pezino pod cestou. Pán Čižík sa stal teda majiteľom výstavby na spomínanej záhrade a tým, že majiteľom pozemku je mesto Svätý Jur, pán Čižík požiadal o prenájom, respektíve postúpenie nájmu od pána Štefánka. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer nakladania s majetkom mesta, a to je jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.3. Zámer nakladania s majetkom mesta, prenájom pozemku pán Václavík, pani Václavíková. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť o pána Václavíka s pani Václavíkovou, ktorí sa stali novými majiteľmi nehnuteľnosti na ulici Prostredná. Tejto nehnuteľnosti prináležala záhrada v spoločnom dvore, prenajme pôvodný vlastník spomínanej nehnuteľnosti. Noví vlastníci požiadali o prenajm tejto záhrady. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ide o záhradu, ktorá sa nachádza v dvore na Prostrednej ulici, kde je aj bývalá Fráňovka. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer nakladania s majetkom mesta, a to je jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.4. Nakladanie s majetkom mesta, prenájom pozemku pán Hudec. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť od pána Hudeca, ktorý žiada o predĺženie nájmu záhrady, ktorú má prenajme už dlhšie obdobie. Skončila mu nájomná zmluva, ktorá sa uzatvára na dobu určitú 5 rokov. Ide o záhradu, ktorá sa nachádza v Panonskom háji. Ide už o druhý stupeň, čiže zámer nakladania s majetkom mesta sme schválili. Ten bol následne zverejnený a dnes by sme mali pristúpiť už k schváleniu nájmu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta, to je jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.5. Nakladanie s majetkom mesta, prenájom pozemku pani Budicová. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza v rovnakej lokalite, v podstate úplne identická situácia. Nájomný končí nájomný vzťah a požiadalo o predĺženie nájmu. Tiež ide už o druhý stupeň schválenia prenájmu pozemku. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta, to je jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.6. Nakladanie s majetkom mesta Svätý Jur, prenájom pozemky pán Marko. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť od pána Karola Marka, ktorý má prenajme pozemok, ktorý slúži ako prístupová cesta k jeho pozemkom, tým, že všetky okolité pozemky má majetku, požiadal rovnako o predĺženie nájmu tohto pozemku. Ide o pozemok v lokalite Prostredné Repra. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer nakladania s majetkom mesta, a to je jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur, časť pozemku evidovaného v KMC, parcelné číslo 1754/31 o výmere 200 m2, ostatná plocha, katastrálne územie Svätý Jur, list vlastníctva 1968 a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.7. Nakladanie s majetkom mesta. Nakladanie s majetkom mesta, prenájom pozemkov pán Tomáškovič. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť o predĺženie nájmu pozemkov, ktoré sa nachádzajú za priemyselnou zónou mesta Svätý Jur. Je to pozemok orná pôda, ktorú má prenajme žiadateľ Robert Tomáškovič, ulica Jozefa Cubrinka 1, Svätý Jur. Ide už o druhý stupeň. Na ostatnom rokovaní mestského zastupiteľstva sme schválili zámer prenajmu tohto pozemku a žiadateľ žiadal predĺženie nájmu. Pôvodne tento pozemok získal do nájmu verejnou obchodnou súťažou a v žiadosti navrhol navýšenie ceny, ktorú už pri prvom stupni mestské zastupiteľstvo akceptovalo. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta, a to jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemku mesta Svätý Jur a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme.
Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.8. Nakladanie s majetkom mesta, vysporiadanie časti Svätijurského potoka, katastrálne územie Nešty. Ide o bod, ktorý som uviedol v bode zmena rozpočtu, kde sme schvaľovali finančné prostriedky na vysporiadanie z týchto pozemkov, ktoré teraz mesto Svätijur v bode nakladanie s majetkom mesta navrhuje v prvom uznesení odkúpiť, a tým, že evidujeme už dvoch vlastníkov, ktorí nám dali podmienku odkúpenia najskôr nájomnú zmluvu a následne po ako keby splnení ponuky, ktoré mesto Svätijur dalo všetkým vlastníkom, respektíve sluhu, že tam vybuduje kanalizáciu a verejný vodovod, následne prístupy k odpredaju. Čiže navrhujeme v prvom uznesení odkúpenie všetkých pozemkov a v prípade, že by sa nám ešte niektorý majiteľ pozemku rozhodol, že nám pozemok neodpredá, aby sme dokázali mať právny vzťah pri následných povoleniach, navrhujeme schváliť aj na všetky pozemky možnosť nakladania s majetkom mesta a to možnosť uzavretia nájomnej zmluvy. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta a to uzatvorenie kúpnych zmluv na jednotlivých vlastníkov a spoluvlastníkov pozemkov a to presne podľa predloženého materiálu za cenu 20 eur na meter štvorcový pozemku v katastrálnom území Nešty. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Bod číslo 2. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta k podpísaniu jednotlivých kúpnych zmluv na pozemky parcelné číslo 98 a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov. Za hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec nehlasoval. Prejdeme k bodu číslo 3. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta v veci uzatvorenia nájomných zmluv na jednotlivých vlastníkov a spoluvlastníkov pozemkov a to presne podľa predloženého materiálu za cenu 0,10 eur na meter štvorcový pozemku. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec nehlasoval. Prejdeme k bodu 4. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta k podpísaniu jednotlivých nájomných zmluv na pozemky parcelné číslo 98 a tak ďalej, presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 7 poslancov, 1 poslanec nehlasoval. Prejdeme k bodu 7.9. Nakladanie s majetkom mesta, prenajom pozemkov, prestavba mosta M 7368 Varnovič.
Na mesto Svätý Jurk prišla žiadosť zo správy ciest Bratislavského samosprávneho kraja, ktorá pripravuje kompletnú rekonštrukciu a prestavbu mosta, ktorý sa nachádza medzi Vajnorami a Čiernou vodou, respektíve Chorvátskym Grobom. Na to, aby mohol túto stavbu a rekonštrukciu vykonať, požiadal mesto Svätý Jurk o prenájom okolitých pozemkov, ktoré budú dotknuté výstavbou. Nakoľko tento nájom bol už v dostatočnom časovom predstihu zverejnený, navrhujeme oba stupne schváliť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Dagberger. Ďakujem. Chcem sa spýtať, či pri prípade schválenia tohto nájmu bude zachovaný prístup k ostatným pozemkom, myslím tým poľnohospodársku pôvodu, vlastné pozemky za účelami hospodárovania, teda riadny prístup k komunikáciám. Keď sa tam zriadi to stavenisko, či teda ostane prístup? Ďakujem. Predpokladám, že áno. V materiáli je aj tá mapka, ako bude zriadený dočasný most. Tam je to vidieť, čiže v podstate by, nemyslím si, že bude obmedzený prístup, ale dozrieme na to. Čiže v zásade Bratislavský samosprávny kraj urobí vedľa súčasného mostu dočasný most zbúra, postaví nový a potom dočasný most zbúra a bude sa chodiť iba po novom. Tam je to, v tom materiáli je to aj tak vyznačené. Myslím, že to dokonca ešte križuje aj Jurava. Ak už nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer nakladania s majetkom mesta, a to jednoduchý nájom zo zákonných výnimiek pozemkov mesta Svätý Jurk evidovaných v KMC a tak ďalej presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 2. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta, a to je nájom zo zákonných výnimiek pozemkov mesta Svätý Jurk evidovaných v KMC a tak ďalej presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.10. Nakladanie s majetkom mesta. Žiadosť o uzatvorenie zmluvy o prevode infraštruktúry SO 02 400 stavba obytný súbor Weinberg za Bastióny. Spoločnosť Martina Gesero sa na nás obratila so žiadosťou o uzatvorenie zmluvy o prevode vlastníctva k sadovým a vegetačným úpravám, drobná architektúra. Mesto Svätý Jurk má podpísanú zmluvu o budúcej zmluve o prevode infraštruktúry v tomto stavebnom objekte, nakoľko žiadateľ splnil všetky podmienky na odovzdanie tohto majetku do majetku mesta. Mesto Svätý Jurk odporúča tento majetok za cenu 1 eur za celý predmet prevodu prevzať do vlastníctva. Ide o zelené plochy v lokalite Bratislavské Záhomenice. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta a to uzatvorenie zmluvy o prevode infraštruktúry na základe zmluvy o budúcej zmluve číslo Z72/45/2021 pre stavbu obytný súbor Weinberg za Bastiónmi na objekt SO02400 sadové a vegetačné úpravy, drobná architektúra, katastrálne územie Svätý Jur za cenu 1 euro za celý predmet prevodu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 2. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta podpísať zmluvu o prevode infraštruktúry na objekt SO02400 sadové vegetačné úpravy, drobná architektúra, katastrálne územie Svätý Jur. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.11. Nakladanie s majetkom mesta, žiadosť o uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierskej siete STM plynovod katastrálne územie Svätý Jur, pán Petrakovič s manželkou. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť od pána Petrakoviča, ktorý vybudoval v lokalite Bezínske Záhumenice vrchná časť verejný plynovod. Myslím, že tú situáciu celkom dobre poznáme, pretože sa s nami niesla pomerne dlho. Už prišlo k tomu, že plynovod bol riadne zameraný geometrickým plánom a zo zmluvy o budúcej zmluve o uzatvorení vecného bremena, teda pán Petrakovič požiadal o zmluvu o zriadení vecného bremena. Pán Petrakovič už aj zaplatil nami určené vecné bremeno vo výške 500 eur jednorazové, tak ako bolo pôvodne schválené. Otváram diskusiu o tomto bodu. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nakladanie s majetkom mesta a to uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierskej siete STM plynovod na pozemkoch KNC 595/67, 595/63, 595/1 a KNE 651/1 zodpovedajúce právu a tak ďalej presne podľa predloženého materiálu. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 2. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta podpísať zmluvu o zriadení vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierskej siete STM plynovod KU Svätý Jur. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 7.12. Žiadosť o súhlas s umiestnením trafostanice typu EH8C na časti pozemku parcelné číslo 6338/12 katastrálne územie Svätý Jur. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť o západoslovenskej distribučnej so súhlas
s umiestnením trafostanice, ktorá by sa mala nachádzať v lokalite Pánonský haj, kúsok od plotu prírodovedeckej fakulty, areálu prírodovedeckej fakulty, v materiáloch je celkom pekne znázornené, kde by sa mala nachádzať. Táto žiadosť reflektuje na problémy, ktoré sú s elektrickou energiou v lokalite Pánonský haj a zároveň aj na nové potreby Univerzity Komenského, ktorá aktuálne rekonštruuje nehnuteľnosti vo svojom areáli a aktuálna elektrosústava už nie je dostatočná na to, aby dokázala bez problémov fungovať. Celý proces sme v zásade my už raz absolvovali, akurát z pohľadu stavebníka, keď sme stavali trafostanicu na Bielom kríži. Tuto bude proces veľmi podobný, akurát, že nebudeme stavebníkom bude distribučná, tá ale následne požiada aj o predaj pozemku pod budúcou trafostanicou. Tam sa všetko pohybuje v sumách, ktoré sú stanovené znaleckými posudkami. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Dočlomanský. Ďakujem za slovo. Ja len k tomu vysvetleniu, prečo stavebná komisia hlasovala tak, jak máte uvedené v materiáli, môže to znieť trošku metúco, alebo teda vyznieť trošku metúco, ale bolo to len z takého úplne prozaického dôvodu, že sme nemali dostatočné informácie k jednej trafostanici, čo sa potom teda vyjasnilo až neskôr po uzavretí stavebnej komisie vlastne, ale na mestskej rade sme dostali tomu informáciu, že to má slúžiť pre rozvoj vlastnej lokality univerzitnej, kde teda majú výskumné stanoviska a majú nedostatočné zásobovanie elektrickou energiou. Takže len k tomu toľko, samozrejme na stavebnej komisii zaznelo aj to, že po vysvetlení k tomu to má slúžiť, takže by to mohlo ísť do mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem. Ak nie sú otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydanie súhlasu s umiestnením trafov transformačnej stanice typ EH8C na časti pozemku parcelné číslo 6338/12 podľa priloženého návrhu katastrálne územie Svätý Jur pre stavbu BA OKS Svätý Jur HVNK TS NMK. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov za, hlasovalo 8 poslancov. Prejdeme k bodu 8.1. Rôzne. Urbanistická štúdia zóny lokalita BD01 Svätý Jur, Malokarpatská ulica. Na mesto Svätý Jur prišla žiadosť o schválenie urbanistickej štúdii, ktorá spresňuje územný plán v lokalite Malokarpatská ulica. Táto urbanistická štúdia bola niekoľkokrát prerokovaná v stavebnej komisii. Myslím, že boli robené 2 revízie, ktoré vyplynuli z požiadaviek ako územného plánu, tak aj stavebnej komisie. Po poslednom rokovaní stavebnej komisie túto štúdiu stavebná komisia odporúčila predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva a následne schváliť. Ja by som možno ešte poprosil pána predsedu stavebnej komisie. Aha, pardon. Takže trošku som prebral čas, čiže môžem otvoriť aj diskusiu a zároveň poprosím pána predsedu stavebnej komisie. Nech sa páči, pán Černovský. Ďakujem opäť za slovo. Tak ako všetkým urbanistickým štúdiám, ktoré prichádzajú na stavebnú komisiu ako poradný vysokoodborný orgán, kde teda máme architektov, stavebníkov, ľudí, ktorí rozumejú naozaj týmto záležitostiam, tak vlastne na každú urbanistickú štúdiu kladieme veľký dôraz na jej prerokovanie a vlastne na závery, ktoré potom vyplynú zo stavebnej komisie. Pretože sa nám mnohokrát stáva, že dojde urbanistická štúdia, ktorá nemá náležitosti dokumentu urbanistickej štúdie a musíme ho teda vrátiť. Týmto by som chcel aj verbalizovať takto otvorené na stavebné oddelenie takú požiadavku,
aby teda neboli púšťané na stavebnú komisiu žiadne takéto dokumenty, ktoré už nebudú spĺňať náležitosti dokumentu urbanistickej štúdie zóny. V tomto prípade sa to po niekoľkých razoch teda podarilo a dokonca sa tu rešpektuje niektoré historické dokumenty, ktoré máme to aj v správe spracovateľa, ktoré boli dokumentované katastrálnou mapou do roku 1950. Konkrétne sa teda jednalo, aby som to aj vyjadril, o ten rigol, ktorým sa napája vodná zásobáreň pre požiarníkov, ktorá ide poza riešené územie, a takisto sa jednalo o vyriešenie infraštruktúry, predovšetkým dopravy. Toto všetko bolo teda splnené a po predložení a doplnení, takže komisia zaujala odporúčacie stanovisko. Asi toľko, ďakujem. Ďakujem. Ak nie sú žiadne ďalšie otázky, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženú urbanistickú štúdiu zóny Malokarpatská DD01 Svätý Jur. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem. Prítomných 8 poslancov, za hlasovalo 8 poslancov. Aktuálne sa nachádzame v bode rôzne. Ja len v krátkosti by som informoval o investíciách, ktoré teraz aktuálne prebiehajú. A to začali sme stavať parkovisko Olšavska, ktoré by malo byť podľa predpokladu, ak bude priaznivé počasie, v polovici novembra dokončené. Mnohí viete asi, ako bude vyzerať. Bude v zásade celé zelené so zámkovou dlažbou, ktorá bude uložená na ceste a zároveň to budú zatravňovačky. Teraz sa ešte pohrávame s myšlienkou, ak to bude fyzicky možné, že by sme dotiahli aj elektrickú energiu, aby sme vedeli urobiť možno 2 nabíjacie boxy. Aktuálne rokujeme s jednou spoločnosťou, ktorá by zrejme mala záujem do tohto vstúpiť. Opravujeme vežičky a rekonštruujeme bábkové divadlo, ukončujeme verejné obstarávanie na ulicu pri štadióne, to som spomínal, tam budeme vedieť zajtra výsledok, čiže ak to bude priaznivé, tak je pravdepodobné, že by sme skúsili ulicu pri štadióne urobiť ešte tento rok. Priaznivé myslím jednak cena, ale jednak aj čas výstavby, ktorý nám ten, ktorý víťaz ponúkne. Že aby sa nám nestalo, už zo skúsenosti myslím, že z minulého roku, že poslednú dlažbu na ulici Hergotova sme dávali 23.12. Čiže ale stihli sme to štedrého dňa. Takže aktuálne máme takéto investičné akcie rozbehnuté. Druhé, ktoré je nutné ešte spomenúť, že Slovensko sa asi vnímate, v akej ekonomickej situácii nachádza a je asi pravdepodobné, že 30.12. bude aplikovaný zákon o dlhovej brzde, čomu my dopadom na naše mesto by sme vedeli predchádzať tomu, že by sme mali schváliť rozpočet respektíve do konca novembra. Čiže je vysoko pravdepodobné, že aj keď nemáme v pláne rokovaní mestského zastupiteľstva v novembri rokovanie, v dostatočnom časovom predstihu vás budem informovať a je teda aj vysoko pravdepodobné, že budeme rokovať s najväčšou pravdepodobnosťou buď iba o rozpočte, alebo presunieme decembrové mestské zastupiteľstvo možno o 2 týždne dopredu. Čiže toľko také rýchle informácie odo mňa zo života mesta a zároveň sme v bode rôzne a teda diskusii, takže nech sa páči. Pani poslankyňa Dvoštíková. Ďakujem. Ja mám len dve požiadavky od občanov. Ak sa dá doplniť 2 dopravné zrkadlá, jedno dole zo Štúrovej, keď sa odváča na Štúrsku, že nie je dobrá viditeľnosť, a druhé z Kolárovej na staničnú doprava do smer na Rybník, že tam nevidia v poriadku, že tam vybiehajú rôzne tie autá a potom tam pri záchode. To je všetko z strany. Ďakujem.
zatiaľ neslúbime, ale posúdime a uvidíme. Ak už nie sú žiadne ďalšie otázky, ďakujem za konštruktívne rokovanie a prajem ešte príjemný večer. Dovidenia. My máme nejakú žiadosť od Pecharovcov na odkúpenie